Dovoľte nám predstaviť sa. Toto sme my, stredisko Salesiánov spolupracovníkov z Detvy. Sme spoločenstvo ľudí, ktorí sa snažia žiť salesiánsku charizmu v každodennom živote. Tak aby ste nás spoznali, prejdime si niekoľko informácií o nás, kto sme, kde žijeme a ako pôsobíme. Naše stredisko Detva sa nachádza v malebnej časti Slovenska pod Poľanou. Sme ľudia z rôznych jej kútov. Ako máme možnosť vidieť na mapke, naše stredisko sa rozprestiera od Vígľaša cez Detvu, Hriňovú až po Detviansku Hutu. V súčasnosti naše stredisko tvorí 21 členov. Sme spoločenstvo, ktoré spája skúsenosť starších s energiou mladších. Každý jeden z nás sa snaží byť darom pre spoločenstvo a svoju rodinu. A to je s ohľadom na to, že 13 z našich spolupracovníkov je už v zaslúženom penzijnom veku, stále však mladý duchom, spoločne tvoríme pulzujúci a živý organizmus. Naša oficiálna cesta sa začala písať 5. januára 2001. Práve vtedy nás banskobystrický diecézny biskup Monsignor Rudolf Baláš ustanovil ako samostatné združenie salesiánskych spolupracovníkov v Detve. Aby naše stredisko fungovalo, potrebovalo a potrebuje svojich koordinátorov. Počas doterajšej histórie túto službu zodpovedne vykonávali Janko Lakota, Milanko Václavík, Peťo Krajčovič, Janko Václavík a v súčasnosti vedie naše stredisko Mladá krv Aťka Valcková. Neodmysliteľnou súčasťou nášho sprevádzania sú aj naši delegáti. Otec Jozef Gibala, otec Vladimír Slovák a otec Tibor Januch, ktorí počas svojej služby obohatili a obohacujú nás aj naše rodiny svojim sprevádzaním. V krátkosti si spravíme malý výlet do našej minulosti. Tieto prvé fotografie nám pripomínajú nadšenie, s ktorým mnohí z našich členov do našej spoločnej služby pred rokmi vstupovali. Sú spomienkou na mladosť našich prvých členov a nadšenie, s akým začínali v novom stredisku. Tento záber zachytáva naše mladé stredisko s jeho prvým koordinátorom Jankom Lakotom. Bol to dôležitý moment, kedy sme s novou energiou vykročili na cestu budovania vlastného spoločenstva v Detve. Radi sa vraciame k spomienkam na výlet do Turína z čias, kedy sme ešte ako súčasť volenského strediska objavovali korene Dona Boska. Na chate v okolí Banskej Belej sme pravidelne nachádzali priestor pre spoločné duchovné cvičenia. Sami sme si toto podujatie organizovali a zabezpečovali, aby sme vytvorili ideálne prostredie pre modlitbu a oddych. Teraz si trošku priblížime našu činnosť v priebehu času. Začnime tým, čo je už minulosťou. Tu vidíte spomienky Peťa Krajčoviča ako člena provinciálnej rady a v jeho šľapajách pokračovala aj Majka Václavíková, ktorá je momentálne profesionálnou mamičkou 4 deťom. Manželia Kortyšovci sa venovali, pokiaľ im to zdravie dovoľovalo, vedeniu farskej knižnice v Hriňovej. Darinka Krekáňová sa aktívne podieľala na príprave snúbencov, birmovancov a mladých rodín. Súčasťou našich spomienok sú už aj naši milí Jankovia, Krekáň a Lakota, ktorí nás už veríme, predišli do večnosti. Viac či menej aktívne sme sa zapájali alebo sa zapájame do pochodu s otcom Gibalom za ozdravenie kresťanských koreňov v Európe. Aktívne sme sa, alebo niektorí sa aj stále aktívne podieľajú pri tvorbe detských táborov. Niektorí z nás sú členmi ružencových spoločenstiev,
spoločenstiev otcov či matiek, alebo kostolníkmi či akolitmi. Náš Vladko Slovák je aktívny nielen vo svojej farnosti ako pastier duší, ale aj ako mediálna osobnosť, kde sú veľmi populárne a známe jeho večery u Slováka. Kultúra a tradícia nás spája. Jasličkovú pobožnosť Detvianskej hute, ktorá je pre nás každoročne vrcholom vianočnej radosti, máte možnosť vidieť na prvej fotografii. Na druhej je ukážka z predstavenia Richtárova žena v réžii nášho Milanka Václavíka, ktorý si tam aj zahral. Nezabúdame ani na najmenších, pre ktorých naši bratia s radosťou pripravujú detské divadelné predstavenia. Janko Cerovský a jeho fujara k nášmu stredisku neodmysliteľne patria a vždy pohľadia na duši. Milanko Václavík zasa svojimi podpolianskými krížmi udržiava živú tradíciu a úctu k našim koreňom. Sestra Majka Vargovská prináša krásu nášmu folklóru do života spoločenstva cez svoje pôsobenie vo vysokoškolskom folklórnom súbore Poľana. A ako trávime spoločný čas ako spoločenstvo okrem pravidelných stretnutí? Na to sa spoločne pozrite spolu s nami a vychutnajte si atmosféru nášho rodinného spoločenstva, ktoré je zaznamenané aj na týchto fotografiách. Vytvorili sme si tradíciu stretnutí rodín nášho spoločenstva raz za rok u Václavíkov na Raticovom vrchu. Vieme však priložiť aj ruku k dielu, ako napríklad pri spoločnej oprave oplotenia kaplnky v Detvianskej hute. Pokiaľ nám to zdravie a iné okolnosti umožnia, zúčastňujeme sa aj života v našej veľkej salesianskej rodine, ako je napríklad stretnutie miestnej rady a provinciálnej rady v Poprade, či spoločné slávenie sviatku Panny Márie Pomocnice kresťanov, ktoré sa každoročne koná v máji v Banskej Bystrici a je spojené s bohatým sprievodným programom. Veľkým povzbudením bolo pre nás aj regionálne stretnutie spolupracovníkov v Banskej Bystrici v septembri minulého roka. Spoločne trávime čas aj pri niektorých sviatkoch. Napríklad na týchto pamätných fotografiách máte možnosť vidieť niektorých z nás pri kríži u Bábeľov počas sviatku na nebo vstúpenia Pána alebo na sviatok Božieho tela pri kaplnkách na nebo vzatia Panny Márie a kaplnke svätého Cyrila a Metoda. Svoju duchovnú silu si pravidelne obnovujeme na duchovných cvičeniach, napríklad aj v Hronskom Beňadiku. Našu cestu, ktorou sme vás takto krátko a hlavne prostredníctvom fotografií previedli, budeme uzatvárať pohľadom na tých posledné fotografie, ktoré sa týkajú našich stretnutí. Prvým je duchovná obnova vo Vidľaši, či pracovné stretnutie v Hriňovej. No a každá takáto chvíľa, vrátane návštev u Salesianov v Banskej Bystrici, nás utvrdzuje v tom, že sme jedna veľká rodina. Tak toto sme my, spolupracovníci zo strediska Detva.